17. november 1989 bol spoločenským míľnikom. Dnešná mládež ťažko pochopí, ako to fungovalo v školách, keď do nich chodili ich rodičia. Práve preto sa rozhodli v základnej škole Tajovského zážitkovou formou ukázať žiakom, aké to bolo za čias vždy pripravených pionierov. Budovať a brániť socialistickú vlast, buď pripravený a vy odpoviete. Zažiť atmosféru 80. rokov mohli v pondelok v základnej škole Tajovského počas hodiny dejepisu. Aj takto môže vyzerať učenie sa. Skúšame, aby tie deti boli v kontakte, keď už nemôžu teraz veľmi vycestovať, tak aspoň, aby tie zážitky prišli za nimi. A tak, ako sa hovorí, lepšie raz zažiť, ako stokrát počuť, tak verím, že to padne na úrodnú pôdu. Ja hovorím, že zapojené sú ústa, ruky, nohy, zážitkové. Strebávame celým povrchom tela nejaké tie informácie, nejaké tie podnety, pocity, ako sa mohli asi cítiť žiaci v tej dobe. Máme databázu pamätníkov a veľakrát vlastne vychádzame z tých ich príbehov, ale pointou je, aby si tí žiaci vlastne ako keby tak na vlastnej koži vyskúšali, do akých situácií sa títo ľudia počas svojho života dostávali. Novodobí žiaci si už nemusia viazať pionierskú šatku ani skladať sľub. Mohli však pripraviť kultúrny program pri príležitosti Veľkej oktobrovej socialistickej revolúcie. Pamätníci vedia, že vtedy sa neučilo, žiaci sa nahodili do modrého gala a s červenou šatkou vzdali hod súdruhom a priateľom. Fantázii sa medzi ne kládli. Nie všetci sú prorežimní, máme tam veľa protirežimných, takže v tých ich jednotlivých výstupok sa to určite prejaví a myslím, že skôr oni si pripravia pikošky pre nás, ako my pre nich. Lektori pripravili žiakom niekoľko zaujímavých zážitkov. Pútavou formou sprostredkovali fakty a pomohli vžiť sa do obdobia mladosti i detstva ich rodičov. Odozvy na takéto zážitky sú úplne senzačné zo strany detí a mnohí ani nevedia, že vlastne, že sa učia, ale že sa v podstate hráme a zabávame. Aj nepriateľov, ktorí padli, ale hlavne našich vojakov, ktorí nám pomohli, či to bolo Sovietského zväzu alebo našim, ktorí nám pomohli, aby sme týchto nepriateľov porazili. Učia sa bez toho, aby vedeli, že sa vôbec učia. Budovať a brániť socialistickú vlast, buď pripravený. Vždy pripravený. Doba sa zmenila a výchova k spolupatričnosti bola nahradená individualizmom a potrebami jednotlivca. Iné sú časy aj žiaci. Sa dnes mladý človek naozaj nemôže sťažovať na to, že by nemal priestor sa rozvíjať svoje individuálne črty, tak ako to veľakrát bolo potlačované za minulých režimov. Zážitkové učenie zvládli v základnej škole Tajovského na jednotku. Teraz už len záleží na tom, aké ponaučenie si z toho mladí ľudia zapamätajú.